No, takže máme marcovú sobotu. Je pol piatej ráno, Štrbské pleso a dneska zostáva Ľubo, Tóno, Paťo, ja. Nie, opačne to povedz. Paťo, Tóno, Ľubo, ja. Ja, Ľubo, Tóno, Paťo. Paťo, kto chce byť prvý? Paťo, Ľubo. Ľubo. No dobre, proste... Ľubo, proste veci sa majú tak, že... Ľubo už išiel. Veci sa majú tak, že... Je tu s nami aj Tóno. Áno. Áno, je tu s nami Tóno. Tóno S. Nemožné je iba jedna z možností. Ty kokos. Tak toto bude pamätný výrok, to bude, to dám na úvod videa. Ešte raz? Nemožné je iba jedna z možností. Kámoška, dobre. Ranné Štrbské pleso. A... Vyražame na satana. Satan! Na návštevu k satanovi ideme, tak by som to definoval. Cez vodopad skok. A vraj nás tam už čaká aj Nergal z Behemu. Áno, a skúsime to cez červený žlab, pravdepodobne. Tak to je cestu, lebo tam tie chodníky sú také. Ešte sa rozhodneme hore. Uvidíme. No, takto vyzerá ranné Štrbské pleso. To je beautiful Slovakia. A takto vyzerajú naši kysudskí kamaráti. Počúvajte, panovča. No? Sme vtedy išli na ten kopec tam vzadu. Počkaj, ktorý myslíš? Čo sme sa vrátili. Čo sa zhoršilo do počasie. To sme išli na Štrbský štít. A to bolo, to je hento? Áno, to je ono, presne. To je Štrbský štít. Vodopad skok, zamrznutý. No? Hej. Ale nie ten prvý, ale ten ďalší. Ten cepín by som si ale dal do ruky, hoši. To je tvrdé, keď sa ti šmikne, už sa nezastaviš. To bude aj tak na pokot, keď sa ti šmikne.
No, ja neviem, ale daj si radšej do ruky, fakt. Máš brzdu, lebo automaticky ideš takto. Brzda. Bez neho sa ti šmikne, ideš do piče. Čo už najkrajšie zábery. A však s nimi to môže byť dobre práve, že oni robia tomu priestoru tú hĺbku. Postáči sa normálne? Nechcem byť chuj, ale tie mačky sme si zmohli. Nie. Tu ešte nie. Načo? Tu ešte nie. Počkaj, daj si odstup, ale dívaj sa. Dajte si odstup. Nechoďme na korpe. Thank you.
až na tú terasu, ale pod ňou sa bude odbočať. A to práve takto? Hej, tuto hore do 11 žlabov. Myslím, že tu sa aj stopí, no? Prečo? Čo, ako si myslel? Ďakujem si píču, ideme teraz tuto hore? Nie, tu nejdeme hore ešte. Doprava a tam? Nie, až tam, ďalej. Nie, to není ono. Tam to lyžovali, nevidíš. To není ono, Satan je až tam ďalej. No. Však ale tadiel toto vidíš? To není, ale to není Satan, toto máš na prednú baštu. Je to chatom, ale cez tam pôjdeme, nie? Nie. Tuto a potom doprava. Ale Poliaci nie sú takí prepnutí ako my. Ešte nie? Na čo? Na čo tu? Tam si dáme po tým, ak budeme začať stúpať, tak si dáme mačky už. Ešte blikám? Thank you.
náš lab. Vidíš ho? Jebe. To je náš lab. Prečo? Prečo že jebe? Bičovina. Nie, bičovina, to je náš lab. Však čo? Zosunúť? To je pevné, neboj sa. Pevné ako skála. A keď sa to zosunie, tak iba raz, potom už to nezosunie nikdy na teba. Na tú hranu, po tej hrane a potom popod tie skaly ide travers. Popod tej skaly ide travers a hen tam vlastne ide hore. Tým žlabom čo ide? Áno, áno. Ďakujem sa, Paťo, poď sem. Tak povedz teraz, čo je ľahšie. Pozeraj. Pozeraj. Ďakujem sa. Hen to je žlab, ktorý sme išli v lete. Až tam hore je tá skala, až tá v strede svahu, vidíš to? Je tá skala, ktorú sme obchádzali. A teraz mi povedz, ako by si tieto skalné teraz si prešiel. Jediná možnosť ísť takto pekne týmto žlabom, ako išiel ten poliak a potom po hrebení. To je najjednoduchšie. Najviac sa mi páči, že sa napravo. Ktorá? Tá napravo. Ale to neprejdeš. Kade ale išli Poliaci? Poliaci išli tade. Poliaci išli kade? Poliaci sú za nami, idú za nami. Oni idú to isté, oni idú na tú červenú lavku, to isté, idú za nami. Ja, Tomko, najbezpečnejšie je ísť po asfaltke na Šurskom plese. Už pojeme vlastne po stopách až hore na hrebeň. Štrbský štít. Aký? Štrbský. To vypadá tiež pekne. Tam sme boli s Paťom. V lete. Je pekný. Pekný výhľad na Kôprovský štít. Je. Oteľa vidíš pekne na Polské Tatry, na Kôprák, na Hincové. Pekné je to, no. No, to je ten žlap. Ale my toto uvidíme a začneme stúpať tam, urobíme oblúčik. Vezmeš si tuto také tie vonky. Ako sú stopy. A v lete sa chodí, vlastne tuto. Ponad tieto terasy. Takže chod to teraz. To prejsť takto priamo, neobchádzať. Tam pri tom druhom kameni si dáme mačky, hej? Tak je ten druhý kameň.
kámoši. Jeve, za nami. Tu sú stopy, len to zafúkalo. Skúsiť aj tady, ale... Príde prudké do piče. Je, to je kokotina. Pôjdeme mi tak, ako išli oni tým žlabom, to je jednoznačne. Vieš, cez tieto skalné Prahy, neviem, nechce sa mi tam moc cesto jebať. Toto je ten druhý žlab, ten, čo sme išli v lete, vidíš to? Hej. Ten lavor, taký široký lavor tento. Hneď naľavo, ten ďalší. Ako ten ľadovec? Áno, ako je ten ľado, ale nie, tento žlab, čo je tu, ale ešte nad ním, vľavo. Lebo ten travers ide tak šikmo do hora a vlastne začína tam ako to druhé polo, to vrchné, takéto široké. A to je vlastne letný výstup, no. A vidíš, ako to... Kvôli, ako to prešla pán? Aby sa tiež nabijú. Ináč možno by sa to dalo aj tou letnou variantou, ale bolo by to tie traverzy také, no. A nenecháme to poľa, ako prešla pán, že už sú za nami. Nie, ideme. Však ja ti šlapem. Však pomaly, veď v pohode. Však ideme tak, ako ideme, no proste nebudem stáť a čakať na poliakov. Toto bude ešte ťažké, ale tým žlabom sa povie dobre, uvidíte. Čo? Čo, naspäť? Naspäť sa pane, to skúsim uvidíte. Kľudne.
Inak je fajn. Dobre, dáme mačky. Dáme mačky a ideme. Dobre. Komu čelom pred ku hviezdám. Sa ti povie dobre, bračko. No len to bude ľadové, to bude zľadovať, ale to bude dobre. Budeme len zasekávať nohami, mačkami a ideme hore. To je dobre, to je dobre. Asi ešte čajík. Sa posilníme. A ideme do mačiek a valíme. Nie, to je jedno, či pôjdu poradci prvý, či my. Každopádne nemôžeme ísť všetci spolu naraz, lebo ten svah by to neudržal. Pred televízorom.
Ruka máš vpredu? Či vzadu? Tiež vpredu, dobre. Thank you.
odkiaľ ste? Že? Odkiaľ ste? Ešte raz. Že odkiaľ ste? Krakov, Katovice. Bratislava. Bratislava, hej. Krakov. Hej. Ja, celá grupa. Celá grupa ste, hej, Krakov, hej. No, Ste spolu. Zespolu, no. Hej. Jedni Krakov, Čigľivice a Bielsko. Jo, Bielsko Biala. Ale płatne, fajnie. Że fajnie, no. To gorzej jakby przyszedł Rostow, bo tu widać, że wszystko nawiane, nie? Magazyn. To na lawo jest nawiate, ale tuto keď... Ale tu już jest padnuta, także to już sa pójdzie, dobre. No, ale to mogło chyba tutaj nawet trochę zjechać, nie? No. Inak... Wiecie, sa chodzi tuto, z tą lawą stroną, bo tam jest tie skalne prahy. Te progi, nie? No w lete, sa idzie tady, tą drugim zlawom. Vy ste boli túto zimu niekde už? Čože? Že či ste boli túto zimu na Slováci? Na Slováci to ďalej? No, že či ste boli teraz túto zimu? No, Živomce robili sme? No, že či ste boli nejaký kopec ziny ešte okrem Satana a Gerlacha alebo tak? Na Jagerlacha, Łomnice Lodowe to robiłem, ale w lecie, nie? W lecie, hej. Teraz to na Tokanie jeszcze nie byłem. Nie byłem, hej. Ja som bol dvakrát, ale tady to nie. No vtedy byli sme na Svinici, byli na Vysok. Hej, Svinica je zajebista, my sme boli ceska z prvý vierch, pre Beňovku. To je to z Liliove. Áno, Liliove a prostredná Turňa. Tá, aj zrazu, že to na Turňu. My sme boli, no aj Koščelec, aj Špiglasovi. A zajebistý žlap. Tvrdé, dobre, fajne. Tvrdé. Thank you.
Pozor, Ľubo. Dáni, bacha. Ľubo.
Thank you.
Čo? Čo? Ešte len jak druhá koža. Ako? Jak druhá koža. Pocítim iba v lakťoch a v kolenách. Inak je nám neprilepený. Krásny žlap. Takých 600 metrov má vzdialenostných. Čo? Vzdialenostných dole. Ten žlap. 600, možno 700. Záver. Tak fúka ten vietor cez ten žlap.
Mohli sme vybehnúť na parenú buchtu na Popradské pleso. Ešte. Čo? To sa nedá. To sa nedá, tam sú väčšie zrazy. Вот.
teraz. Že by som šiel do čaju, asi pôjdem. Asi trošku nižšie. Asi vyššie, nie? Tam bude slnko. Tu fúka práve, tu fúka. Čo mám, Tony? Máme vyššie, tam bude slnko. Nazdár.
Nera. Tu, hrebeň. Ideme tam hrebeň. Čo? No. Dober. Čak, pomaličky kráčajme. Nemôžeme stáť, vieš, keď stojíš tiesno. Čak, túto náslnku sa napíš. Iný pocit na slnku. Čo? Ľubo ide? Nie, Ľubo. Čo? Čo sa neľubí? Vietor je v pohode, však není veľký. Taký bude celý deň? Je to nádhera. Chcete fotku? Počkaj, dám ti fotku. Že si to ty. Dívej sa. Nakúknite sa, hej. Aj Paťo. Dobre. Toto len prechádzame, potom pôjdeme dole zase a potom ďalšie až. Počkaj, nechod za mnou moc. Nechod moc tesne, hej. Tu si oddychneme na kameňoch. Na slnku, na suchom kameni. Kde je dobre? Čiže tu je kameň, suchý kameň, tráva. Čo do piče, pičujete? Čo pičujete do systému? Čiže tu si dáš cigu. Tu si dáte cigu. Svietime ešte? Nie. Pozri ma. Červená. No. Tu to opatrne, hej? Chyťte sa tejto vrchnej skaly.
Diváke mestečko som vám vybral. Na slnečku. Neviem, mne to tu asi nestačí. Tebe jebe? Takže končíš? Dobre, dáme cigu. Niečo sladké. Koľko to je ešte, Maťo? Ja neviem, 500 metrov. Koľko? 500 metrov, pol kilometra. No, teraz už ideme technicky. Teraz už ideme technicky, vieš? Výšku ani tak nejako technicky. To už sa bude dobre. Pohybení. Toto už bude paráda, sa budú striedať skaly so snehom. Už bude také technické. Predná bašta, chlapci. Čo ti jebe, chlapi? Lubko, podri sa hentam, v tom hornom žlábiku, vidíš chatu? Chata, podri si mi. Takto rovno mnou? Takto. Ten horný žláb, taká bodka v strede snehového pola. No. Chata, podri si mi. To je chata, podri si mi, no? No. Naľavo sú rysi. Od nej naľavo sú rysy a napravo je vysoká, ten dvojštít, taký dvojvrchol, to je vysoká. Jak budú na našej úrovni, ja idem ďalej, chlapci, takže. Choďte to po jednom. Nechoďte dvaja. Nepôjde, musíme sa vrátiť. Tu je to veľké.
Rozvahu technicky, ten krok si musíš byť istý, nie že sa potkneš alebo čo, musíš byť proste istý. Však nenáhlíme sa, veď máme čas. Do komína, do tohto komína. Tu pojdeme do tohto komína, hej? Kúko svietím. Aj sem tam foť. Ti jebe? Však sa nenahlíme, veď kľud. Že viacej baví ako ísť hore z Labonči. Musíme ísť s rozumom, no proste. Nie ísť kokotiny. Čo mi ide, hej? To je bola škoda nenatočiť. Prosím ťa, ťukni, ale iba tak jemnúko do toho displeja, on sa ti zasvietí a či idú číslo. Čísla. Idú. Dobre. Vyšiaj tým letným. Nie. Nie, lebo tam máš skalu u vás raz. A neprejdeš cez tú skalu dole. To je rozumný. Tuto to traverzneme. Hore to traverzneme, ako idú tie stopy. Presne to urobíme a bude nade hore. Poľak išiel asi hore, vieš, po tej špici. Ale to nemusíme. Presne. Áno, tým traverzom.
Ale tu ešte, toto ešte musíme zistiť. Opatrne, hej, dajte bacha. Tak pomaly. Lepšie vždy aj tú ruku, vieš, jednu. Vyrižávať sa skaly, alebo čo. Toto zísť a už je to pohoda. Šlapanica horí iba. Toto je to, čo bolo na videu. Toto je to, čo bolo na videu, vieš. No však to není také... Není to také... Dá sa to zísť. Teoreticky aj tu by sa to dalo. Aj tady by to išlo podísť. A to zídeme. No to je ono. Pohoda. Ja som chcel, že to je horšie, to je normálne komín. To je komín. Vieš, sme zavratí. Ďalší juchyt, parádny. Jo. Vesky. Jo. Dá sa ten podísť, ale dá sa to aj prejsť. Prejdeš to. Nie je to také strašné, toto zídeme. Len neviem, kde si dám cepín. Pohoda. Preguláš, vieš? Dívaj sa, Lupa. Takto sa preguláš. Tu sa držíš a iba sa pretočíš nabok. A pohode, jak schody. Pohodička. Dobre. OK. Toto je ono. Však ti hovorím, že to vyzeralo horšie ako je. Poď cez ten komín, Tono. Do tej špary, tak. Tak, tak. Rukami sa chytaj tých skál, tak, presne. Pomaly dole. Pohoda. Pomaly, tuto je špica, tá skála, tej sa chytíš. Tak, chod na, áno, áno, chod na zadok, presne. Na zadok, pomaly sa spúšťaj. A tu sa chyť obidvoma rukami tej špica, tej skály. Tam, kde až nohu pravú. Tam, kde až pravú nohu, tam sa chyť. Tam je taká špica. Áno. Chyť sa tej špica, tej skály a normálne sa spustí dole. Nie tej, druhej. Tej, tam, čo až pravú ruku, tej. Tam je taká špicatá skala. Tam sa chyť obidvoma rukami tej špicatej skaly a sa pretoč na brucho. Tak, presne. Tej sa chyť obidvomi a pretoč sa na brucho, to je ono. A iba spusti nohu dole, tam máš schod. Neboj sa spustiť. Doľava viac. Ľavú nohu, dobre. No a to už dáš. To je ľahké. No nič, ideš na ďalší schod a ideš dole. Čiže spusti nohu. Tak. No, výborné asi. Tam sa, Paťo, pretočíš, že na tej špicatej skále sa pretoč iba.
To je v pohode. Ideme ďalej pomaličky. Čo, počkám ťa. Počul som to, hej. Jebe, internety spadnú. Dáme do refreshera. Dáme do refreshera, že? Tak tento chlapec si koleduje o pokutu na... Ovidem spustí a drž sa na rukách. Na rukách sa drž. Na tej špicatej skále, tak. Tak, dobre. Tak. A už len druhú nohu a ideš dole. A ideme tento travers. No už sme blízko, chlapci. Nie, oni ešte cez ten špic, oni ešte takto presne. A to je tá, to je ten úsek. Ja som chcel, že ten úsek je až tam. Tuto mi to trošku pripomína Gerlach Velickou probu, že? Pamätáš si? Ja sa tomu vôbec nepotím. Thank you.
Toto ešte není ono. Ešte jeden. To je taký malý žlab a už potom je satav. A to už je kusok. To už je za chvíľu. Možno 300 metrov ešte.
zakutí. Tu je dobré na tom svahu do piče, tu ostaň. Tu to normálne peče. Poďme tu, ale nechoďme, ja si nechcem ísť ešte. Však mi je fajn to piče na tom hrebení. Počasie je dobré, koľko tu môžem urobiť krásne fotky ešte. No však tu už je dobré za tým kameňom. To je jeba. No, ten kamen to tu láme, takže super. Dívej sa, toto je pecka. Už je úplne iná perspektíva, ty koľko, teraz sa idem opalovať. Presne tak, ideme sa nažrať. No, tuto trošku pučí tie špare, ale nevadí, prežijem, ne? Také strašné. V očiach otázku, čo láska zmení. Thank you.
Dobre si to chyť. Thank you.
Toto je za mňa najkrajšia časť. Teraz čo ideme? To je za mňa najkrajšia časť, úplná pecka. Kurwa, ty stać, pijaj, drachy, kurwa, kurwa.
Ešte šterský šit, nie, dneska? Ešte raz? Ešte šterský šit dneska. Doprava a šterský šit, nie? Nejdeme? Kde doprava? Na jaký šet? Štrbský. Na Štrbský, tak? Štrbský. Deň dlhý. Deň dlhý ešte 10 hodín. Ideme na Štrbský. A úplne na hrubý vierch. Kto je? Hrubý vierch. Furkot a za ním je hrubý vierch. A Furkot máš tu. Ten najvyššie tam je Furkot. Tam trčí trošku, trčí z neho. To je Furkot, hej. Čože? Strelen či žlutým šrakiem. Na bystrú lovku. Bystrá lovka a... No, nemáte lopár, chalani? Čeko? No, lopár na zadok, že sa spustíte. Toto najviac baví, toto ma na Tatrách baví, hrebeňovky. To je nie je to pecka? Počkaj, akože toto bola najkrajšia časť celé tu. Určite, najkračšia, najkrajšia. Najkrajšia? No. Fakt, že to, ale najviac musel byť taký svet, veš. Vieš čo, ja najviac trebu som musel. Osob. Lebo sneh. Snehu ja nejako neverím na 100%, ale tu toto už bolo proste, tu už som sa cítil jak doma, lebo skala, kúsok snehu, skala, to už proste len od tých schopností závisí, ale toto, to je iracionálne, to je proste sneh. No môže, ale nemusí sa to. No však. Ale samozrejme, že lepšie sa ide po snehu. Tak samozrejme, hore sa šlape v tých stopách a v tvrdom snehu jasné, že ľahšie. Samozrejme, iné keď ideš v hrotoch po skale, ktorá je každá na jednu stranu, proste vieš, rány všelijaké. Ideme ešte štrbský. Sa dobre spáčiš, že zároveň ešte štrbský. Bo ešte, čo? Ľubko vyšiel, čo? Nedáme tri štrbský, nedokončíme? Tak sa vráťme a dokončíme to cez Hlinskú na štrbský. A tam dnes ideme. Pojď. Dobre chalani, tak však daj to nové kľúčky, vy, že sa chce zohrať. Pre tebou je hradba skal, že kade, doprava, doľava, tu vylezem, vieš, a nevieš ani, kde sa dostaneš. To iba hádaš. Ty vidíš približne na mapách trasu, ale to netrafíš úplne presne. V lete sa ide dobre tady. V lete to pozná na 100%, proste. Ale tak je to taký štrkový. Je to vyšlapané, ja som tu tretíkrát teraz. Ale proste v zime je to vždy iné. Záleží, aká je výška snehu, všetko ideme, ne? Ešte. Aha, počkaj, dofajčíme. Ne? Ideme dofajčiť? Tak dofajčíme. Sedelko pekné celkom. Toto tu, že? Chlapci, čakaj, sme to jebli tu na Popradské rovno a dáme pár jednu buchtu. Ideme na pár jednu buchtu? Ja si myslím, že je to bezpečné. Si jebe. Si kokot? Dáme. Ono, dáme to? To počkaj, ja sa nebojím zľavu. Ja zľav mám obrej piči. Ale ty nevidíš, čím to končí. Vieš? Ty, tieto Tatry, oni idú krásne zľavu. To veľa ľudí láka. Veľa ľudí sa tak aj ojebalo, že... Však tady to tu zideme, však to isté čupu a idú a zrazu prídu a pod nimi 20 metrov nič skalný, skalná terasa, teraz čo? Kokot, ani hore, ani dole, už dojebaný, stmieva sa. To veľa ľudí takto je na Gerlachu, tak presne toto isté. Už tu možno? Nie. Gerlach je tam. Toto je vysoká. A toto je čo? Toto je vysoká a toto sa vysoká. Toto je voliavé. Vidíš to? Vidíš to, taký stôl? To je nicová, že...
žiadne lezenie. Prídeš do neho odchrta a rovno hore na ten stôl. Nieco vám že som opičok. Ja by som navrhoval, že by sme to vybili cez tú Patriu rovno takto hrebeňou ďalej. Už keď sme na tú hrebeňovku taký, vieš? Toto hore? No? Čo? Už sme taký, vieš? Vo šungu, že by sme to jebli. Paťko, čo? Čo? Toto, že by sme, to že by sme pokračovali hore po hrebeňu. Môžeme. Dobre, poďme. Dobre, chalani, poďme teda. Môže by vám pekná fotka spoločná? Ale ako robíš spoločno? Čo to nám urobil? Typek, Dukáš, počkaj, som nevidel. Počkaj, takýchto fotiek som ti urobil. 30 som ti takýchto fotiek urobil. Kde sme si dali pár dňov? Neprejdeme sa ešte na Poprácku len tak? Tam nemáš kde. Pár dňov buchtu len tak ako... Svietime ešte ťapko? Pozrieme percenta, percenta mi poď. Percenta sú 42. To piče málo. Maťo, a kebyže ma na tie popíši palacinky? Dobre, k tomu Mojsejovi. A ty tam bol. Tak ideme na to, ty koko. Ja mám to na sladké. Ideme, Lubo, čo? Chladí, také palacinky. No počkaj. Áno, áno, to bolo druhé miesto. Čo? Už na to svieti slnko. Často metrov. Dĺžkových. Možno 700. Uej. Samozrejme.
Ja mám rád po snehu ísť dole, to je super. Však ja som tam bol. Však hej, však ten Vlado, nie? Ja, ty Jožko, Vlado. Však to sme boli na tej Tupej. Tuším. Tak na ostrove. Tak na ostrove to bolo vtedy. No tomu ver. To bol hlavne vtedy čerstvý sneh. Toto je paráda, ja to milujem. Čo? Čo? Čo len chceš? To je jedno, Hladovištit, Lomničák. Hladovištit, Lomničák. Čo? A tak reálne možnosti. Čo, Hladovištit? Ale nie najvyšší. Tak bude to také, to bude ďaleko uši hrebeň ako toto. Ale dá sa to. O, úplne všetko sa nedá.
krásna Mlynická dolina. Pred nami hrebeň Solísk. Štrbské Solísko, Mlynické Solísko. Vzadu Burkovod, Hrubý vrch. Topka. Tatry v zime nádhera. Je to epika. Thank you.
kráčame ďalej. Ticho do závetra a my ideme dole. My sa rozhodli, že ideme bežať až autu. Za nimi a to je niekto tam. Takto ako sme išli a červený žlabom hore a potom pohrebení. Lepší sneh, teraz sa už to bude topiť a... Dobrá bunda. Ale tiež. Majte sa. A si prišli záležovať, zatrénovať. Točí doprava. Tu na tú skalu.
prichádzame k vodopadu Skok. Odtiaľ ešte pol hodinka na Štúrske pleso. A týmto by som ukončil dnešné video. To sa tam. Majte sa pri ďalšom dobrodružstve. Dobre. Takto krásne zamrznutý vodopad Skok. Máme za sebou túru na Satana. A v tomto momente ukončujem dnešné dobrodružstvo. Zase sa vidíme pri nejakom inom novom. Dobre, už to asi vypíname.